Dobrý deň, vážení šiestáci. Znovu sa vidíme na diaľkovej výučbe zo zemepisu. Pre tých, ktorí nesledovali predošlú hodinu, ja som Pavel Blatnický, profesor zemepisu zo základnej školy 15. oktobra v Pivnici. Dnešná téma, ktorú budeme spracovať, je pojem a funkcia štátnych hraníc. Keď rozprávame o štáte, nemôžeme a nerozprávať o jeho hraniciach. Na samej mapke sveta vidíme, že sú štáty v rozličných farbách a že jestvujú čiary, ktoré oddeľujú jeden štát od susedných štátov. Sama definícia hraníc je, každý štát, tak aj náš, má svoje vlastné územie, ktoré je vymedzené čiarami, zamyslenými, oni sú nie nakreslené na zemi, ale sú zamyslené, ktoré sa nazývajú hranice. V rámci svojich hraníc sa rozprestiera aj sama moc tej krajiny. Znamená, v rámci teritórií, ktorá je ohraničená hranicami, štát má svoju moc. Hranice, ako vidieť na tejto mapke, oddeľujú susedné štáty od jeden od druhého, ale hranice jestvujú aj v rámci samostatných štátov a tie hranice potom oddeľujú regióny a oblasti v rámci samotného štátu. Vzhľadom na fyzicko-zemepisné elementy, znamená na prírodu, hranice môžu byť. Máme dve skupiny. To sú prírodzené hranice. Prírodzené hranice, samé meno hovorí, vznikli samotnou prírodou. To môžu byť horské hrebene, rozvodia, rieky, jazera, moria, púšte a iné. Na tejto mapke Srbska, vám budem koľko toľko môcť poukázať, ktoré sú to prírodné hranice. Napríklad, prírodnú hranicu medzi Srbskom a Chorvátskom z časti tvorí rieka Dunaj. Rieka Dunaj tvorí aj prírodnú hranicu medzi Srbskom a Rumúnskom. Ďalej, medzi Srbskom a Bulharskom, vidíte toto hnedé, samým hrebeňom Starej planiny ide hranica medzi Srbskom a Bulharskom. Ďalej, hranica medzi Srbskom a Macedónskom tiež ťahne najvyššími časťami alebo hrebeňami Šar planiny. Hranicu Srbska a Bosne a Hercegoviny vo väčšej časti tvorí rieka Drína. Na to sú prírodzené hranice, hranice, ktoré idú po prírodných objektoch. Druhú skupinu tvoria umelé hranice. Umelé hranice sú vytvorené tak, že sa štáty medzi sebou dohodnú alebo už jestvovali od dávna tie hranice. Znamená, ak hranica delí nejaký veľký prírodný objekt, napríklad hranica medzi Srbskom a Maďarskom, delí toto veľké zelené, nie je napísané, a to je ktorá nížina? Panonská nížina. Znamená, hranica Srbska a Maďarska delí Panonskú nížinu na srbskú časť Panonskej nížiny a na maďarskú časť Panonskej nížiny. Znamená, tá hranica je umele vytvorená dohodou medzi dvomi krajinami. Často na karte sveta môžeme vidieť, že niektoré hranice majú výhľad priamky. Také hranice sa nazývajú matematické alebo geometrické hranice. Ak máte pri sebe atlas, otvorte si kartu sveta. Trochu počkáme.
na karte sveta si vy nájdete severnú časť Afriky. V tej severnej časti Afriky vidíme aj na samej mapke, aj na fotke, vidíme, že sú hranice väčšinou jedna priamka, rovná, ktorá ťahne niekoľko stovky, ba aj tisícky kilometrov. Čo si myslíte, prečo v tejto severnej Afriky sú hranice rovné priamky? Dobre si porozmýšľajte, nechám vám moment, aby ste si rozmysleli. Čo sa tu nachádza v tejto severnej Afrike? Na tejto mapke nenájdete, ale na fyzicko-zemepisnej mapke Afriky takto tu naveľko vám píše Sahara. Znamená, hranice týchto krajín v Sahare sú rovné priamky, čo je aj logický. Prečo? Pa Sahara je púšť, nemá nejaké prírodné bohatstvá, to je tam iba piesok. A za to sa krajiny dohodli, že napríklad odtiaľto a takto rovno, nasledovných 600 kilometrov, bude hranica medzi nášmi dvomi krajinami. Tieto geometrické alebo matematické hranice sú zapríčené prírodným faktorom. Ale existuje aj jedna geometrická alebo matematická hranica na svete, ktorá je spoločenského rázu. To je najdlhšia rovná čiara alebo najdlhšia rovná hranica na svete medzi štátmi Kanada a Spojené štáty americké. Ona ťahne približne 50. stupňom severnej zemepisnej šírky. Na tejto mape sa vidí, že je rovná čiara. Na tejto mapke je. Má tvar oblúku, pretože aj ostatné rovnobežky majú tvar oblúka. To je najdlhšia rovná hranica alebo geometrická hranica na svete. Hranice neoddeľujú iba štáty, ale hranice často oddeľujú aj národy. Ak hranica oddeľuje dva národy, taká hranica sa nazýva etnická hranica. Také hranice sú zriedkavé vo svete. Myslím, že ani neexistuje štát na svete, v ktorom žije iba jeden národ. Iba jeden etnikum. Môže byť na týchto menších ostrovoch Polynézii, v Tichom oceáne, Mikronézii a Melanézii, že jestvujú štáty, v ktorých žije iba jeden národ, ale väčšina krajín sveta, hoci aké sú veľké, od Ruska, najväčšieho štátu, po napríklad zoberieme, hajde nech je Bután, že v nich nežije iba jeden národ, ale aj susedné národy, znamená národy zo susedných krajín. Preto sa hranice najčastejšie neetnické, čo znamená, že príslušníci rozličných národov žijú v iných krajinách. V Srbsku napríklad, na severe Srbska žijú Maďari, Slováci žijú väčšinou v strede Báčky, v severnej časti Sriemu a v južnej časti Banátu. Pri hranici s Rumunskom žijú Rumúni, pri hranici s Bulharskom Bulhari, pri hranici s Albánskom Albánci, aj sú väčšinové obyvateľstvo v autonómnej pokrajine. Kosovo, Bosniaci žijú pri hranici s Bosnou Hercegovinou a tak ďalej a tak ďalej. To neznamená, že aj Srbi nežijú v susedných štátoch. Srbi žijú aj v Maďarsku, aj v Rumunsku, aj v všetkých krajinách, ktoré sa hraničia so Srbskom. Tiež treba
spomenúť. Aj hranice sa podľa pohybu tovaru a ľudí delia na otvorené hranice, znamená hranice otvoreného typu a uzatvorené hranice alebo hranice zatvoreného typu. Tu vám ukážem niekoľko príkladov hraníc otvoreného typu. Väčšinou sú hranice otvoreného typu v dnešnej Európskej únii, čo znamená, že môžete prejsť z jednej krajiny do druhej bez prechádzania cez clo. Na tejto, toto mi bola najzaujímavšia fotka, ktorú som našiel na internete. Toto je trojhraní troch štátov. Vidíte vlajky Slovenska, Maďarska a Rakúska. Ľudia sa schopili a spravili jeden trojuholníkový stôl, ktorý každý uhol označuje, alebo každá strana, myslím, že strana, označuje jeden štát a prichádzajú cez víkend na piknik. Druhá fotka nám znázorňuje hranicu medzi Španielskom a Portugalskom. Vidí sa, tu píše Portug. Všimnite si cesty. Znamená, španielská cesta siaha potiaľ, to aj vidí sa, akej kvality je, a portugalská je aj užšia, aj inej kvality. Spomínaná hranica medzi Spojenými štátmi americkými a Kanadou často prechádza aj cez osídlenia. Toto je fotka z jedného malého mestečka na samej hranici Spojených štátov amerických a Kanady. To je najdlhšia otvorená hranica. Do Kanady sa zo Spojených štátov amerických môže prejsť. Prechádza sa aj cez clá, ale máte aj takéto prechody, kde ľudia voľne prechádzajú z krajiny do druhej krajiny alebo naspäť. To je hranica otvoreného typu. Následovné hranice sú hranice uzatvoreného typu. Samý obrázok nám ukazuje napríklad hranica Srbska, ponieważ sme ešte nie v Európskej únii, a väčšina krajín, s ktorými susedíme, sú v Európskej únii, máme uzatvorenú hranicu. Toto je hraničný prechod Roške Horgoš na srbsko-macedónskej, na srbsko-maďarskej, prepáčte, hranici. Nasledovná téma, ktorú tiež obrobíme na dnešnej hodine, je hlavné mesto a forma vlády alebo forma panovania. Keď pozriete na kartu sveta, zvyčajne sú hlavné mestá vyznačené veľkými krúžkami alebo štvorčekami. Zvyčajne sú napísané najväčšími slovami, aj zvyčajne sú podčiarknuté. Ostatné mestá v krajinách sú nepočiarknuté a hlavné mesto najčastejšie býva podčiarknuté. Skoro všetky krajiny sveta, okrem dvoch, a to sú Vatikán. Vatikán nemôže mať hlavné mesto. Rozprával som vám o Vatikáne na prešlej hodine. To je štát v meste Rím, ktoré zahrňa baziliku svätého Petra, námestie pred bazilikou, niekoľko budoví okolo toho námestia, aj veľký park spoza baziliky svätého Petra. V samom Vatikáne nemôže byť iné mesto, nemôže mať hlavné mesto. Aj maličký štátik Nauru, aj jeho sme spomínali, to je ostrovný štátik v Pacifiku, ktorý tiež nemá hlavné mesto. Keď pozriete na kartu, nájdete Nauru, ale niektoré miesta sú napísané, ale samý Nauru nemá hlavné mesto. Hlavné mesta, už som spomínal, sú zvyčajne počiarknuté. Oni sú
sídlom početných inštitúcií, ktoré majú význam pre fungovanie štátu. Čo to znamená? To znamená, že v hlavných mestách najčastejšie sídlia prezident štátu, vláda, parlament, najvyšší súd a iné administratívne a politické inštitúcie. Samé hlavné mesto je najčastejšie aj priemyselné, dopravné, obchodné, bankovné, športové centrum krajiny a iné funkcie, ktoré koná. Samé hlavné mesta sú najčastejšie vo väčšine krajín najľudnatejšie. Znamená najväčšie. Také hlavné mesta patria do európskeho typu hlavného mesta. Tu som vám poukázal príklad štyroch hlavných miest európskych. Po obrazoch sa môže vedieť, ktoré je ktoré mesto. Toto je znamená Belehrad, Budapešť, Rím a Paríž. Väčšina krajín sveta má takéto hlavné mesta, znamená hlavné mesta európskeho typu. Najväčšie mesto v krajine zvyčajne býva aj hlavné mesto. Druhý typ hlavných miest, to je tzv. Americký typ hlavných miest. Tie hlavné mesta nie sú najväčšie v štáte a nemajú najväčší ekonomický význam pre štát. Neskôr vám poviem, prečo sú vybrané niektoré z týchto. Také hlavné mesta, poneváž sa nazývajú americký typ, to je Washington, to je tento obrázok. Prepoznávate, čo sa nachádza na obrázku? To je White House alebo Bielý dom, sídlo prezidenta Spojených štátov amerických. Potom Ottawa v Kanade, vidí sa kanadská vlajka, to je ich kanadský parlament. Nasledovné mesto je Canberra, hlavné mesto Austrálie, patrí medzi stredne veľké austrálske mesta. A toto je pôdorys, toto je fotka z lietadla hlavného mesta Brazílie, ktoré sa nazýva tiež Brazília. Vrátime sa prvo na Canberru. V Austrálii jestvujú dve veľké mesta, a to sú Sydney a Melbourne. Po získaní nezávislosti v Austrálii nemohli sa dohodnúť, ktoré z týchto dvoch miest bude hlavné mesto. Sydney ťahal na svoju stranu, Melbourne na svoju stranu, preto sa Austrálčania dohodli, že jedno maličké mesto, ktoré sa nachádza skoro na polovici medzi týmito dvomi mestami, na polovici diaľky, sa stane hlavným mestom a začali ho budovať ako nové administratívne centrum Austrálie. Znamená, nachádza sa medzi mestami Sydney a Melbourne. Toto hlavné mesto Brazílii, Brazília, je najzaujímavšie. Keď pozriete na pôdorys mesta, môžeme vidieť jednu figurku, ktorá nám znázorňuje, niekto hovorí, že je to vták, ale to je pôdorys v podobe lietadla. Prečo lietadla? Brazília od roku 1960 sa stala hlavným mestom štátu Brazília. Dovtedy to bol Rio de Janeiro. Prečo má podobu lietadla? Architekt, ktorý nakreslil prvotný plán hlavného mesta, lietadlom oblietal
oblasť, kde sa to mesto má vybudovať. Samé mesto Brazília sa nachádza v uprostred hustého tropického pralesa. Brazílskeho, amazonského pralesa. A spočiatku sa do Brazílie, keď sa začala budovať, mohlo prísť iba lietadlom alebo vrtuľníkom. Zato aj tieto časti Brazílie tvoria pôdorys lietadla. Druhá podtéma je forma vlády alebo forma panovania. Forma vlády alebo forma panovania predstavuje spôsob, na ktorý sa volia orgány štátnej moci. Predovšetkým sa to myslí na hlavu štáty alebo na prezidenta. Uvidíme, že nie je iba prezident. Podľa formy vlády alebo panovania na svete rozlišujeme štáty, ktoré sa nazývajú štáty monarchie a štáty republiky. V štátoch monarchiách na čele štátu sa nachádza jednotlivec, monarch. Preto sa aj štáty nazývajú monarchie, ktorý zvyčajne na vlast prichádza dedičstvom. Znamená, tá rodina, ktorá vládne v niektorom štáte, je vládnúcia rodina niekoľko storočí. Znamená, že všetci panovníci prichádzajú z tej rodiny a vykonávajú tú svoju moc celoživotne. Znamená, nový panovník, nový monarch na vlast príde iba smrťou starého monarcha alebo abdikciou monarcha pre chorobu aj rozličné iné vyletela mi ideja z hlavy, nemôžem vám povedať, čo som chcel zakončiť. Čo sa týka monarchií, dnes na svete máme nasledovné typy monarchií. To sú kráľovstvá. Samé meno hovorí, že na čele štátu je kráľ alebo kráľovná. Kráľovstvo sú napríklad Spojené kráľovstvo Veľkej Británie a Severného Írska, väčšina európskych krajín, Španielsko, Belgicko, Holandsko, Dánsko, Švédsko, Norsko, to je väčšina západo- a severoevropských krajín sú kráľovstva. Cisárstva, v minulosti ich bolo viac, dnes na svete jestvuje iba jedno cisárstvo, a to je Japonsko. Kniežatstva. Kniežatstva znamená, na čele kniežatstva je knieža. Také štáty sú napríklad Monako, Andóra. Potom v Európe máme aj jeden štát, Veľkovojvodstvo, kde spravuje Veľkovojvoda. To je štát Luxemburg. Väčšina monarchií európskych patrí do týchto štyroch, nie väčšina, ale do týchto troch. Všetky. Ďalej, vo svete ešte máme aj pozostatky z stredoveku, ako čo sú emiráty. Emiráty, v emirátoch panuje emír alebo veľký emír. To máme napríklad Spojené arabské emiráty, Oman, Katar, Kuwait. Potom máme sultanáty, kde panuje sultán. Keď sa povie sultán, potom sa hneď prvo myslí na Turecko. Turecko bolo do počiatku, to je do kraja 19. počiatku 20. storočia bolo sultanát, kým sa nezmenila vlasť a odtedy je republikou. Dnes sultanát jestvuje na ostrove Borneo a to je malý štátik Brunej. Znamená, na severnej časti ostrova Borneo
sa nachádza malý štátik Brunej, to je jediný sultanát na svete. Potom máme aj pápežstvo alebo kňazskú monarchiu, kde vládne pápež. Nasledovná forma panovania je republika. Republika je reč, ktorá vznikla z latinských rečí res, čo znamená reč, a publikum, čo znamená ľudia. Znamená, v republiky sa počúva reč ľudí, to jest v republiky obyvateľstvo volí orgány na slobodných voľbách na určitý čas. Tie slobodné voľby sa najčastejšie konajú na 4 alebo 5 rokov. Väčšina krajín na svete sú republiky a medzi nimi je aj Srbsko ako republika. Na konci hodiny si zopakujeme kľúčové slova. Bolo by dobré, aby ste si otvorili písanku a zapísali si tieto kľúčové slova, nie ich je veľa. No, ak ste schystaní, znamená, prvé kľúčové slovo je hranice. Sme hovorili, že sú hranice, zamyslené čiary, ktoré oddeľujú štáty jeden od druhého. Ja vám najčastejšie ukazujem na tejto strane, lebo sú tu veľké štáty a jasne sa môže vidieť, ako to vyzerá. Čo sa týka hraníc, delíme ich na prírodzené hranice, keď hranicu medzi štátmi tvoria niektoré prírodzené objekty, ako sú pohoria, rieky, jazera, moria a iné. A umelé hranice. Umelé hranice sme spomínali, hranicu medzi Srbskom a Maďarskom, kde tá hranica delí jeden veľký prírodný objekt, a to je Panonskú nížinu. Ďalšie. Etnické a neetnické hranice. Ak hranica rozdvája dva národy bez toho, aby sa tie národy miešali v susedných štátoch, potom je hranica etnická. Takých hraníc, som vám hovoril, ani myslím, že nejestvujú štáty, ktoré majú také hranice. Väčšina hraníc, ak nie všetky, sú neetnické hranice, čo znamená, že v štátoch žijú aj príslušníci susedných národov. Nasledovne máme podľa typu, máme otvorené a uzatvorené hranice. Otvorené hranice sú hranice, keď neprechádzate z krajiny do krajiny, aby ste išli na clo. A uzatvorené, to je hranica napríklad Srbska, ku susedným krajinám, kde musíme prejsť najprv naše clo a potom clo štátu, do ktorého schádzame. Aj sme rozprávali o hlavných miestach. Hlavné mesto je najčastejšie najväčšie, ekonomicky a politicky najvýznamnejšie mesto v štáte. Jestujú dva typy. To sú európsky, to je to, kde je mesto najväčšie, a americký typ, kde menšie mesta vykonávajú funkciu hlavného mesta. Aj podľa formy vlády alebo panovania rozlišujeme vo svete štáty monarchie, kde spravuje jednotlivec alebo monarch, jeho moc je absolútna, a republiky, kde ľud volí svojich predstaviteľov vlasti na určitý čas. Aj nakoniec, ako aj na prešlej hodine, zostaňte doma pre naše zdravie. Dovidenia, do budúca.